N-word? To si myslíš, ako, že ja používam ako off-stream N-word? Jasné, že nie. A aj keby to niekto používal z vás, tak to si nemyslím, že je... Si môžeš predstaviť, že každému by teraz chlopali policajti, čo používa N-word? Však by sedela 90% Slovenska. Do piči. Že zakázané slova. Tiež ste delulu v tomto. Však to by policajné zložky nerobili nič iné. Ale môže byť. Čo môže byť? Na tebe, staříku. Kamo, tam je úplne iný problém v tomto, že to rieši